Okolie Žiliny ponúka... Rozumiem tomu tak, že opúšťaš tento byt a idete do domu? Mohlo by to byť aj tak. Ale? Môže to byť aj niečo víkendové. Rozprávkové domčeky nielen na víkend. Keby to bolo v pôvodnom stave, aby sme si to zrekonštruovali. Najradšej svoj pomocný. Máš šikovný? Úplne, veľmi. A koľko, že vy na to máte peňazí? No, rozpočet by sme mali 180 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.